ránko všetkým, volám sa animátorka Datka a dnes vás prevediem celým animačným programom u nás v Demenová Resort. Aktuálne za nami prebieha ranná joga spoločne s detskou rozcvičkou. Počas celého dňa sa vaše deti môžu zabaviť v miniklube so skvelými animátormi. Cez deň sú pre vás pripravené aj športové turnaje či večerné cvičenie. S našimi animátorkami sa môžete zabaviť aj pri bazéne na akvaerobiku. Aby toho nebolo málo, na záver dňa sa príďte vyblázniť do party stanu na večernú show. S Turbolotom u nás budete mať naozaj kopec zážitkov, tak vás čakáme v Demenová Resort.